Ak neskúsite, nikdy nevyhráte. Čauky mňauky z Eos Myšik a dnes som si pre vás nachystal jednu takú zaujímavú partiu, kde hneď v otvorení vlastne môžete odbočiť od nejakých veľkých teoretických a hlbokých analýz a môžete super a trošku ako keby prekvapiť taktikou, do ktorej keď skočí, tak vlastne môžete pokojne aj získať dámu. Ale poďme sa na to teraz spoločne pozrieť. Nezabudnite dať samozrejme najprv odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video, alebo mi pokojne napíšte do komentára, aké otvorenie je vaše obľúbené. No, ale teraz party. D4, jazdec na F6, C4 zatiaľ všetko, taká úplná klasika. No a teraz zahráte E5. OK, pozor, teraz vlastne ako keby dávam pešiaka navyše, je to taký ako keby začiatok takého, že budapešťanského gambitu. OK, on ho vyhodí, je napadnutý jazdec. A teraz veľmi často teda ten jazdec skáče na políčko G4, ale môžete vyskúšať aj zahrať jazdec na E4. Je to také, že menej často hrané, ale možno o to zaujímavejšie. No a tu ide o to, že vlastne ten čierny zamýšľa, povedzme, zahrať nejaké strelec na B4 šach a vlastne ten jazdec teraz ide tieto polia. Takže je to také, že nechce tam ten biely toho strelca na B4 pustiť a povie si, OK, zahrám teda A3, aby som ho tam nepustil. No a vy zahráte D6. Jednoducho chcete sa zbaviť toho centrálneho silného pešiaka na E5. On vás vyhodí z strelecké a D6. To je akože logické. Zatiaľ všetko, akože nič také dramatické sa nedieje. Bielý má pešiaka viacej. OK, ten čierny tu má teraz nejakú, akože, nejaký vývin. Ale už pozor, už je tu teraz taká drobná ako keby vec, ktorá hrozí tomu bielému. A v podstate veľmi ťažko sa to aj ako keby bráni, no veľmi ťažko. Je to veľmi ľahko prehliadnutelné, tak by som povedal. No a bielý samozrejme chce veľmi rýchlo spraviť rošádu a dokončiť vývin, tak zahrá napríklad niečo ako G3, že chce vlastne zahrať LC G2, napadnúť toho jazdca, dať ho preč, potom JFTI a malú rošádu. No a vy teraz jednoducho vezmete jazdec na F2. Je napadnutá dáma, je napadnutá veža. No a keď to vezme král, tak vezmete ešte ďalšieho pešiaka, strelec krát G3 šach. No a on teraz, ak aj toho strelca vyhodí, tak prichádza o dámu. Hotovo. A toto vám inak dokonca funguje, keď to dám naspäť. Ak by ten biely vlastne zahral napríklad aj jazdec na F3, tak vezmem na F2, zase je tu tá vidlička. No a keď ma vyhodí s tým králom, tak zase dám tento šach. Hej, zase ho dám, kľudne, môžem ma vyhodiť aj pešiakom, to je jedno. A zase vyhadzujem tú dámu. Takže veľmi, veľmi toto je taká, by som povedal, že jedovatá pozícia, ideálna do nejakých bleskových partí alebo do rapidových partí, pretože na prvý pohľad nič ako keby tomu bielomu nehrozí a biely tu vlastne dokáže do tejto, nazvime to, taktickej pasce padnúť iba tým, že bude hrať vlastne také tie automatické ťahy ako GTI, jazdec, FTI a podobne a tým pádom vy hneď vyhrávate, hneď. No ja vám držím palce, verím, že získate veľa bodov. Nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, pokiaľ sa vám tieto videá páčili, môžete nechať aj like. No a ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky mňauky, z Eva z Myšik.